Premnoženie holubov trápi množstvo veľkomiest. Istý ukrajinský politik prišiel s originálnym nápadom, ako sa vysporiadať s premnožením operených kríz. Navrhuje krmiť holubov chlebom namočeným do vína, poriadne ich opiť a potom vyviesť do neobývaných oblastí. Tento nápad však narazil na odpor ochrancov zvierat, ale aj humanistov. Tí tvrdia, že alkoholické pečivo by mohlo prilákať skôr bezdomovcov a tí by sa už za to mesto vyvážali ťažšie. No. Treba si uvedomiť, že prečo politikov tak iritujú mestské holuby. Neviem, či ste nejakedy nad tým zamysleli, že aj tu na vlastne ten ukrajinský politik rozmýšľa. Ja vám poviem prečo, lebo oni si uvedomujú, že nám ľuďom tie holuby pripomínajú politikov. Lebo si zoberte, keď od nich niečo chceme, tak nám zobú z ruky a keď to dostanú, tak na nás zvysoká seru. Tak... Vidíš? To je jeden, pripomenul si mi jedného kolegu, ktorý bol taký známy tým, že nemal najmenší problém hovoriť ostatným ľuďom nepríjemné veci. Tak ako človek, keď má niečo nepríjemné, tak ako má s tým problém. Ale on nemal najmenší problém. Takmer z plezíru hovoril nepríjemné veci tým druhým. Tak sme sa ho pýtali, tebe to nerobí nič? A on povedal, nie, absolútne nie, ja mám holubičiu povahu. A my sa opýtame, a to je jaká holubičia povaha? Jednoduchá, serem na ľudí. Ale to u nás, ale i v Česku, keď už je reč teda o tých opitých holuboch, máme takzvanú holubaciu letku. Neviem, či, ale mnohí o tom vedia. Keď si je vernisáž alebo krz nejaké knihy, aha, milovníci umenia počúvajú prejavy a dívajú sa na program. A holubacia letka, to sú takí páni, ktorí za ten čas prídu k prestretým stolom a skonzumujú všetko, čo tam na tých stoloch je, zapijú to vínom a keď skončí program, tak už milovníci umenia ostávajú hladní, smední a holubacia letka nenechá ani trus a vyletí na ďalšiu akciu. Takže títo opité holuby, to je u nás veľmi... Kde si bola naposledný? Ale... Som ťa videla na jednej vernisáži. No. Zaujímavé, že niektorým politikom vadí ako holuby špinia sochy. Ja by som odporúčal zase našim politikom v meste, že by mohlo začať vadiť ako bezdomovci špinia sochy na námestí Slovenského národného povstania a netreba im dávať ani víno. Majú víno. No, a ani chleba nepotrebujú. No. Vedia sa postarať. Vedia sa. A to je ako v prírode. Každý si musí očúrať svoje teritorium. Aj teraz?